Ahojte, sme na ostrove Hvar, za nami je pevnina Chorvátska. Prišli sme sem, aby sme otestovali naše úspešné modré loďky aj v takýchto morských podmienkach. Môžeme spokojne vyhlásiť, že loďky sú úspešné nielen v Dunajskej strede, na jazere, nielen na Nitre, na Váhu, ale úplne fantasticky slúžia aj ako dopravný prostriedok na preskúmanie týchto krásnych oblastí. Jediný dôležitý rozdiel je táto šnúra, ktorá môže byť veľmi, veľmi užitočná. More máme prekrásne čisté, priezračné, tak ideme na to.